Nie, hoci žiadneho človeka dodržia len takéto prísne pravidlo. No, dobre, ale ako sa mu my, obyčajní ľudia, môžeme rovnať? Rovnať sa mu určite nemôžeme, tak dokonalosť nedokáže žiadny človek dosiahnuť sám bez Božej pomoci. Ale práve tak Božej pomoci sa môžeme zhodne na to, že sa tu pomaličky približovať k tomu ideálu. No áno, môžeme, ale nie, ty. Ešte, že vám toto odstupujem, ale František zamýšľa nejaký svoj život Božej evanjelia. Zmohnete túto revoliu a novým písmom preto sa omáva, že zavrneme aj evanjelium, lebo táto revola je spravo evanjelium. Keby sme nazvali evanjelium budovu a dokonalosť nemožnou a nerozumnou vnúčou, podpíli by sme tým Ježiša Krista je pôvodcom. Ani kapsu, ani obu, ani palicu, pretože robotník
ten si svoj pokrm zaslúži. A Boh, ten sa o nás vždy postará. Mama, o to vôbec nechápu. Naozaj celé...
smrti Klárim otca Faláom, vstúpi do kláštora, najskôr je menšia sestra Agnes, neskôr Beatrix a neuveríš.